Zdravím vás z dediny Ľubochňa v Ružomberskom okrese. Dnes vás zoberiem do Ľubochňanskej doliny, ktorá je so svojimi 25 kilometrami najdlhšou dolinou Slovenska. A najlepší spôsob, ako ju navštíviť, je na bicykli. Takže dneska to bude také cykloturistické video. Poďme na to. Na začiatku doliny stojí stará vodná elektráreň z roku 1904, ktorá zásobovala energiou prvú elektrifikovanú lesnú železnicu v strednej Európe, ktorá sa žiaľ nezachovala, ale elektráreň stojí dodnes. Po pár kilometroch som dorazil k odbočke, odkiaľ odbáča zelená turistická značka smerom na Veľkofatranský klak, čo je najvyšší vrchol turčianskej vetvy hlavného hrebeňa Veľkej Fatry. Vrch sú naozaj krásne výhľady a oplatí sa to, aj keď odtiaľto je to trošku taká dlhšia vychádzka z Ľubochne cez tú dolinu po asfaltovej ceste. Ja radšej chodím z druhej strany, z turčianskej. Mám za sebou prvé kilometre. Zatiaľ je to také mierne stúpanie po asfaltovej ceste. Nič hrozné. Nový úsek, krásny nový úsek s krásnym novým asfaltom. Paráda. Niekto myslí aj na cestných cyklistov. Dorazil som k horárni Blatná. Odtiaľto sa dá odbočiť po žltej turistickej značke smer Močidlo, Smrekovica, ale ešte skôr dorazíte k takému prírodnému jazeru, ktoré vzniklo závalom. A je to jazero Blatné, ale teraz to vyzerá skôr len ako taký močiar, lebo je dosť sucho. A moc vody tam nie je.
Zatiaľ to ide fajn, celku príjemné. Dorazil som k vodnej nádrži Vyšný Tajh. Bola vybudovaná kvôli splavovaniu dreva. Dnes slúži už len ako protipožiarna nádrž. Od Vyšného Tajhu je tu už naozaj celkom kúsok do záveru doliny. Už som skoro na konci. A ten vrchol vzadu je národná prírodná rezervácia Čierny kameň. Úspešne som dorazil na koniec cyklocesty, na miesto, ktoré sa volá Močidlo. Odtiaľto sa dá pokračovať už len po klasických turistických značkách, a to po červenej smerom do Sedla pod Čiernym kameňom alebo po žltej na ráz ceste pod chatou pod Borišovom. Cesta dolinou bola celku príjemná. Celú dobu to síce mierne stúpalo, ale nebolo to nič hrozné. Myslím, že to zvládne každý, aj priemerný cyklista. Celou dolinou vedie naozaj celku dobrá, miestami úplne nová asfaltová cesta. Takže je to vhodné aj pre cestné bicykle. Úplne v pohode. Mňa teraz čaká už len cesta nazad do Ľubochne. A keďže je to dole kopcom, tak to pôjde naozaj veľmi rýchlo. A z Ľubochne ma čaká ešte trasa domov do Martina, ale z tohto už točiť nebudem. Tak snáď sa vám toto netypické cykloturistické video páčilo. Ak by ste chceli viac takýchto videí, kľudne mi to napíšte do komentára a ja niečo vymyslím. Tak, čauko a vidíme sa pri ďalšom videu.